Kedysi krásna bola som. A nad mužskými mocom, ale nad klerikom, aj nad kňazom, aj nad kupcom som panovala. Dali mi všetko, čo som si len prijala, bo každý z nich v tom tušil raj. Čo odmietne dnes, keď som stará najposlednejší pobehaj. Nebolo noci ani dňa, by nechodili za mnou páni. Vymkla som mnohých z hlupania, len z lásky k jednému, čo neraz ani netúžil byť milovaný, grobián, len vyžieral ma byl. Ľúbila som ho, hoc bol plany, tak strašne sa mi zalúbil. Kúpal ma, mlátil, koľko chcel. Ľúbiaca žena rozumne ma, mohol ma dať aj na pranier. Trpela som, jak ovca nemá. Len nech ma boská, lebo žena taká je. Skapená nežnosť. Mal chorob, že im neznám mena. Čo z toho? Hanba, hriech a zlosť. Nuž, takto vinde na márnosť, nádhera všetkých žien aj spanien. Čo je spliec, hrvol, jama, kost a len pár štangli ostal z ramien. Prsníky boli ako kameň. Dnes niekomu ich ukazuj stehna. Dve jaternice, ameň. Takto mi kurvy zcvrknú. Žijali sme za dobrými čas. Pre peci sedia skrehnuté, kvíli sme škrechlavými hlasmi. Ach, mladý vek náš, ten bol krásny. Však staroba je ukrutná, smutný to vek je pre nešťastný. Však to raz každý ochutná. Užijte, devky, svojho jara. Mňa však už nepoteší žiadny. Ja dohrala som, doskákala. Jak peniaz, čo už nie je platný. Láska. Láska znamenala pre mňa všetko. Divadlo, manželstvo. Teraz už len úcta k ľuďom, ktorých si veľmi vážim, ktorí sú múdri alebo vznešení. Ale v skutočnosti milujem už len svoju samotu. Každý človek, nie len žena, sa bojí určitých vekových úsekov. A tak som si zadovážila vo svojej 60-ke ako presúru. Jednu, druhú, aj treťú, ktorú si zase jedna kamarátka požičala, tá už neexistuje. Ale pre istotu som si zadovážila aj elixír proti skleróze, lebo tá skleróza je nebezpečná v tom vysokom veku. V tejto fľaši macerujem 7 byliniek. Prvý najužitočnejší je rozmarín, potom angelika, patrí do toho borievča, to je liek na žalúdok, hrebíček tiež má čo robiť so zažívaním, oriešok muškátový, potom je tam šafrán, jedným slovom 7 byliniek, takže vždycky si na rukách narátam 7. Aby som sa nepomýlila, to zalejem čistým alkoholem. To sa maceruje 3 týždne a potom sa to zleje. Takže lejem už z konca do toho, pretože to je veľmi trpké, dáva sa rozpustený v horúcej vode rozpustený med, nie veľa, lebo to musí mať určitú chuť. A potom sa
tu sa to namieša, tak vo väčšej nádobe, aby sa to potom nalialo do patričných fľaší, láhví. Asi takéto množstvo sa pije denne. Viacej sa toho vypiť nedá. Chlapi obyčajne, keď ich pozvem a dala bych túto fľašu na stôl, tak by od stola nevstali, kým by nebola fľaša prázdna do dna. Tak ja to servírujem v takýchto malých pohárikoch a urobím k tomu dotyčný sprievod, aby si to každý vedel vážiť. Nech sa páči okoštovať. V dobe svojho dospievania som bola pod mocným vplyvom Dostojevského. Tie jeho vášne, nekonečné, neovládnutí ľudia, ohnivé čierne oči, to všetko ma opantalo. To bol pravý opak mojho doterajšieho života. A odrazu, div sa svete, stretnem človeka, ktorý má práve také uhrančivé oči, ktorý má práve taký postoj, ktorý ma zabalí do svojho plášťa ako fantóm opery. A ja ostanem bez vôle, lebo som bola pripravená na tento skvelý výstup. A ešte k tomu sa ma zasvetí do svojich tajomstiev, dá mi čítať prvú knižku Mágia v láske. Bola som veľmi zalúbená do doktora Jamnického a preto sa mi najlepšie hrali tie hry, v ktorých sa táto láska opakovala. Bola to napríklad hra Lásky a náhody, kde som hrala Silviu. Francúzska hra, ktorá veľmi sa nelíši od našej hry Dobrodružstvo pri obžinkách, kde sa páni vymenujú za sluhov a sluhovia za pánov. I obsah tej knižočky je malilinky. Tá hra ináčej nemala inde veľký úspech. Hrali to vo Viedni a vonkoncom nemali s tým úspech. Ale doktor Jamnický vedel práve tieto malé hry tak naplniť spevom, tancom a všeličím, čo ešte činohru troška dvíha. A tak sa mi zdal ten monológ tej Silvie ako vrchol celej hry, vrchol naplnenia tej lásky a toho šťastia, ktorý, keď teraz si zarecitujem, možno vonkoncom nebude to, čo znamenal vtedy. Priepasť nás delí. Tisíce veci sa nám stavia do cesty. Túžba, aby bola opätovaná vaša láska, pobavenie muža vášho postavenia, to všetko vás zbavuje zodpovednosti za túto lásku. Budete sa z nej smiať, ešte len čo odídete, stadial to a bude to správne. Ale ja, keď si na ňu spomeniem, obávam sa, že keby ma ranila, nenájdem liek na túto ranu. Kto mi nahradí vašu stratu? Koho, myslíte, by postavilo moje srdce na vaše miesto? Hrala som rôzne problémy lásky. Nebola vždy tá láska oddaná, pokorná, ponížená. Boli aj lásky, ako napríklad v Moliérovom Zdravom nemocnom, v úlohe Tonky, kde už som síce lietala na krídlach lásky, ale lásky oveľa vyzretejšej, rozumnejšej, kde už som si vedela dať s chlapmi rady, kde som vedela presadzovať vlastnú vôľu, skrývajúc to, ako to vedia francúzsky skrývať. Horšie sa hrajú, povedzme, hysterické a také bláznivé lásky. No, raz sa mi to
vonkoncom mne podarilo. Hrala som Asmode od Moriaka v réžii Budského. Ja som hrala úlohu vychovávateľky, pani Borodáčová bola domáca pani vdova. Budský bol učiteľ jej detí, zrejme išlo veľmi bohatú paniu, lebo hoci mne lásku predstieral, vyznávala, ja vyznávala lásku jemu, s pani Borodáčovou spával. A ja, ako žiarlivá milenka, som pritisnutá na dverách, počúvala, čo sa v tej izbe deje a Budský žiadal výron žiarlivej lásky tak naplno. Ja som ho síce počúvala, ale vyznelo to tak, že v hľadisku kto si veľce nahlas zakašľal, dávajúc najevo, teda takto nie. Je ešte jedna podoba lásky, lásky slepej. Hrala som úlohu Berty v Dickensovej hre Crček pri kozube, kde slepé dievča si predstavuje, že surový šéf jej oce je do nej zamilovaný. Len raz sa opýta, čo tu robí to dievča. On si ma všimol, on sa na mňa pozrel a vtedy fúkne cez oblok vetríček pohľad jej vlasy, čiže má tú predstavu, že môže byť do nekonečna zalúbená. A takto rozvíja svoju vnútornú lásku, ktorou síce okúzluje obecenstvo, ale nikde nie je táto láska opetovaná. Ale nakoniec sa to ona voľajako ani nedozvie, lebo nevie konkrétne o tom, čo je to láska a tak ďalej. Ja som tej lásky mala nadostač. Ja som tú lásku mohla rozdávať na všetky strany. Je to nádherná vec, keď ste doma, doma ako popolúška, milujete a nikto si to nevšimne, nepobadá. Odrazu stojíte na javisku a rozdávate svoj veľký cit a odrazu ste princezna, ste královna, královna javiska. Toto je rodný môj kraj. Chalúbka, v ktorej som sa narodila, ten obraz malovala Kveta Gandlová. Ten čudesný most, tá menšia postavička, to som ja, asi 10-ročná. Tá vyššia postavička je moja teta, ktorá bola o 10 rokov staršia odo mňa. Samozrejme, že neboli len šťastné chvíle života. Bolo niekoľko šťastných rokov, kde som hrala velikánske úlohy. A odrazu, akoby z ničoho nič, človek padne dolu a odrazu nie je nikým. Nie je nikým, kto môže udávať to, nie je tým, koho ľudia počúvajú, ale musí sa utiahnuť do kútečka a byť rád, že ho tolerujú. Našťastie som mala možnosť zoznámiť sa s tým, čo je to horoskop. Horoskop, to je stav hviezd, ako boli pri vašom narodení. Vy viete, čo je to znamenie škorpióna. Že to nie je znamenie, ktoré má šťastie jakoby na celý život. Škorpión je plný citu, robí s tým citom, čo sa mu páči, rozdáva na všetky strany. Ale keď ho umlčia, tak sa započúva do seba samého. Ja, keď som nemohla hrať, robila som astrológiu. Keď zakázali astrológiu, začala som šiť, štrikovať alebo podobné veci. Žiadna robota mi nebola pod úroveň, keď bola čistá, umná a užitočná. Preto študujem tú astrológiu, aby som sa naučila, čo si človek priniesol na tento svet, čomu sa má doučiť. Tie kvadráty, čo sú v zlých obdobiach, som sa naučila tomu, čo sa hovorí. Mlčať je zlato, hovoriť len striebro. Ale ono je krásne hovoriť a vedieť hovoriť. A že je krásne vedieť hovoriť, to sa mi zas ukazovalo na javisku. Ale hovoriť vlastné pravdy, mať v hlave rozum, dobrá vec. Mať v hlave víno, lepšia. Veď rozum často nebezpečný je a často treba vedieť skrývať ho, k
keď hlúposť sa vládne. Však tento malý zlatý pohár vína otvára rozprávky o svete neznám, kde človek neplače, kde nenarieká hlad. To je zasa, to sú verše na víno. Čo už v tomto živote nedokážem, rozhodne by som nedokázala to, čo robí misionárka albánska Tereska, ktorú určite po jej smrti vyhlásia za svetu. Chudobný človek je pre ňu zástupca Boha na tejto zemi. Ona chodí po uliciach, zodvihne umierajúceho ubožiaka, donesie ho do svojho príbytku, položí na čistý vankúš a pretože v Indii veria v reinkarnáciu, on je šťastný, že ho anielské ruky položili na vankúš smrti a preto ho čaká oveľa šťastnejší budúci život. Zlodejka! Čo tam máš? Čo si ukradla? Zlodejka! Zlodejka, chyťte ju! Zlodejka! Letrich patrí medzi tých režisérov, čo ma objavili. Tak ako Fraňo Chmiel, trúfal si ma po tom prázdnom období obsadiť do Červeného vína na úlohu cigánky. Nasadila som si takú parochňu do polčela. Prišla som sa ukázať režisérovi, kde stál Míla Beran so svojou aureolou bielých, krásnych vlasov. On bol skutočne ten tzv. Krásny starček. A on sa na mňa kúka a hovorí, ja túto babičku nechci, ja chci hezčí babičku. No, no vieš čo, v manželstve vždycky len jeden krásavec môže existovať. Buď ty spokojný, že máš takúto babu, tá aspoň niečo zarobí a ty si môžeš hrať na pána. Čo si kradla? Ale ja, pozri! Marek, Ježišmaria. Čo im urobíme, chlapci? Podri sa ňa toho si! Nie! Odneme im pravú ruku! Do nečekeru! Chlapci! Chlapci! Majte vlášku! Jeden kameraman, ktorý ma videl u Letricha hrať tú cigánku, tak navrhol Jakubiskovi, no Jakubisko bol zhrozený, keď uvidel moju tvár, s touto tvárou nemožno hrať žiadnu bosorku. To je vylúčená vec. Hovorím, počkajte, pán režisér, keď už som tu, 7 bradavic jej nalepte na tú tvár. A teraz on mi dal ten hrach a hovoril v mise také veľkej, hrajte, ako keby to boli peniaze, ako keby ste sa z toho hrachu tešili, ako z peniazy. No a teraz som sa dívala s tým jedným zubom von, tým oblakom. Ja vám to teraz nezahrám, jaká príšera som bola. A tak, ako biskup povedal, viete čo, robíte to dobre. Podobných úloh, ako bola tá bosorka v som u Jakubiska hrala viacero. Tento môj temperament on dobre znášal, ale keď ma obsadil do mníšky v hre, je lepšie byť zdravý a bohatý, než nemocný a chorý. Tam som hrala celkom inakšiu úlohu. Tam som mala hrať úlohu mníšky. Ten sme robili na to skúšky, vlasy mi dali, prežali mi tú nízku kapucňu a mne sa to zdalo byť nádherné. Mne tá kapucňa tak pristala. Teraz tie moje pehy tie tak všade svietili a to sa Jakubiskovi strašne ľúbilo, lebo ona si vždycky hovorila, že keď urobím nejaký hriech, vždy mi vyskočí nejaká škvrna na tvári. Aj dobrý skutok. To si tu rozprával o hriechu. To musím skontrolovať. Margitko,
Bože. Něco jsem vám přivezla. No pozri, kdo to pravý italský. Z letiště. Sluníčko v bublinách. Bublinky. Chutná. A toto je kto? No to je můj baránok. Oh, joj. Na sedu se zomrieť nedá. Ach, bože. Už jsem zase zle pochopila tvoje znamenia. Vidím, že ma ještě nechceš k sebe povolat. Čo jiné mi ostává, ako vstať a zase chodit po tomto hriešnom svete. Nechceš horku? Ne, ne, já mám úplně jiný chutě. Yeah. Čo? Chci tancovat. No, vtipný les. Tuto úlohu jsme jako zápasili s Jakubisko. Ju chcel urobiť takú spustnivtejšiu mnešku, než jak já jsem ju ponímala. Lebo on je v znamení býka narodený, já v škorpiona, to je vlastně opozícia a takéto dva typy se ťažko dohodují. No jednako se stalo, že jsme se dohodli dobře, lebo napokon, keď išlo na lámanie chleba, tak jsem režisérovi vyhovela. Je otevřeno. Kontrola! Počujem hriešné zvuky. Niečo som vám doniesla, Esterka. Kde je ten liek? Tady. No. Ale dievčatá, čo to robíte? Veď to je hriech. Vo vesmíre duša hledá dušu. A tej jednej bude ta nenarodená chýbať. No, vtipe vylez. Lenže čo keď ta duša potom zomrie hladom? O to sa nebojte. Keď Boh dá baránka, dá pre ňho aj pašu. A možno to bude chlapec. No, určite, když to říká Markytka. Starý otec, zachránime rodové meno na večné časy. Víno pil a Ježiš Kristus. Počkajte, január 58, nechajte ma premýšľať. Pes, vy obe ste sa narodili v znamení psa. Ty, Nona, si sa narodila za temnej noci. Hryzieš, brešeš v mene spravodlivosti. Aj ty si sa narodila ako pes, ale za slniečka si ako mladé štenia. Jedna bez druhej neznamenáte nič, ale spolu... Co spolu? Len vyčkaj času. Čas za vás všetko vyrieši. Aj bez muža dá sa naplniť osud ženy. Budete jedávať z jednej misky zlatými príbormi. Prvé stretnutie s režisérom Chmielom bolo v inscenácii, ktorá sa volala Keď sa raz dotkneš hviezd. Bola to inscenácia o Keplerovi, ktorý bol jednak astrológ, jednak astronóm. Dakedy bolo treba tú astrológiu zapierať, lebo sa mu vyhrážali trestom smrti, hoci si král dal robiť horoskópy, ale verejnosť to nesmela vedieť. A tak bola jeho matka, to bola úloha, ktorú som hrala ja, uväznená s tým, že sa vlastne chceli vyhrážať jemu. Obžalovaná Katarína Keplerová, opakujte za mnou prísahu. Prísahám pred Bohom všemohúcim, že budem hovoriť pravdu, nič iné, len pravdu. Tak prísahám. Ja, Johan Aubler, guglingerský hradný kastelán a kniežací prokurátor.
tu pred súdom obvinujem vás, vdovu Katarínu Keplerovú, so zločinou čarodejníctva a posoráctva. Prosím pána Einhorna, aby predniesol obžalobu, aby sme mohli vymerať obžalovaný trest podľa zákona. Obvinujem vdovu Katarínu Keplerovú so zločinou čarodejníctva a posoráctva. Svedkovia potvrdili 17 bodov obžaloby. Bod prvý. Katarína Keplerová ako vdova mala žiť samotná, kým ona sa túlala po mestách. Bod druhý. Vdovu Keplerovú ľudia nemali v obľube. Bod tretí. Katarína Keplerová dotykom ruky spôsobovala svojim susedom a ich majetku škodu na zdraví a hlavne na životoch. Bod štvrtý. Vdova Katarína Keplerová nedostatočne vychovávala svoje deti, takže vyrastali pohorúvačom. Dieťa moje, kde si? Kde si, syn? Bod 17. Vdova Katarína Keplerová nielenže svoje činy nechce oľutovať, ale tvrdohlavo zapiera svoje hriechy a odmieta sa kajať. Katarína Keplerová, čo chceš povedať na svoju obhajobu? Priťažujúcou okolnosťou je, že obžalovaná vôbec nezaplakala. Keby Katarína Keplerová mala čo len kvapku nevinnej krve, aspoň raz, jediný raz by ju boli počas výsluchov a pojednávania zaliali slzy. Nuž čo na to odpoviete, Keplerová? Toľko som sa naplakala vo svojom živote, že už neviem plakať. Už nemám slz. Katarína Keplerová, keďže súd sa musí dozvedieť pravdu, sme nútení na tebe vykonať všetko, čo predpisuje zákon o vypočúvaní bosoriek. Kým mesiac vstúpi do splnu, podstúpiš mučenie. Odveďte obžalovanú. Toto sú všetko také stredoveké rekvizity, možno zaujímavé, ale ja ich vlastne ani nikdy nepoužívam. Ja som sa o to vlastne ani nikdy nepokúsila. Nazdala som sa, že ich musím všetky mať, ale astrológia pre mňa znamená niečo oveľa bezpečnejšieho. Tam to je matematicky správne všetko vyrátané dopredu. Ja musím opraviť to len na dotyčnú hodinu dňa. Ten deň, ten rok, ten mesiac, to všetko je, ten stav tých hviezd je vyrátaný v tzv. Efemeridách. Nákres, niekoľko znakov, niekoľko čiar, niekoľko čísiel. To všetko rozhoduje o osude človeka. Doktor Jamnický sa ma opýtoval, kým si ma zobral, že čo je pre teba v živote to najdôležitejšie. Povedala som, pre mňa v živote najdôležitejšie je to,
aby som bola samostatný človek, aby som vedela samostatne zarábať, aby som vedela čeliť každej nehode, ktorá ma v živote môže stretnúť a čo sa mi v živote môže stať. A to som hovorila z úprimného srdca. Keď on odo mňa žiadal takú vernosť, že nikto ma nesmel pohľadiť, nikto mi nesmel dať ruku, no som sa nazdala, že to isté môžem pýtať aj od neho. Keď mu jeho žiačky posielali veľké kytice, som povedala, hoď ich do koša. To sa jemu nelúbilo, ale išiel a hodil ich do koša. Len chcel mať zrejme väčšiu voľnosť, než som si to ja predstavovala. Rozchod s doktorom Jamnickým nebola pre mňa vonkoncom len ideologická vec. Ja som takmer na to platila životom. Z tej choroby som sa zotavila tak, že prišli naši spoloční priatelia, okultisti, medzi nimi aj moja jedna priateľka Miluška Humlová, ktorá mi slúbila, že ma uvedie človekovi, ktorý vie čítať v minulých životoch. Ja som tam prišla, mala som úmysel čúšať a predsa sa mi zdalo, že si naťahujem imaginárne rukavice. Keď som sa tomu začudovala, vidím, že ma žlábek fixuje a hovorí, a voláte sa Jeanne de Cornet. Bývate na hrade medzi španielsko-francúzskými hranicami, ste hradnou paňou a v úctivej vzdialenosti za vami kastelán a koniar. On sa nám snažil objasniť toto 17. storočie tým, že sledoval cestu doktora Jamnického ako predstaveného kláštora Dominikánov na náš hrad, kde sa robila veľkolepá zbierka v prospech Ríma. Aj doktor Jamnický v tej dobe vo svojej funkcii toho predstaveného kláštora pozbieral peniaze nielen u nás, aj na ďalších hradoch. A ako tie peniaze doniesol do Ríma, či už ako žobravý mních, alebo na koči, to Žlábek nevidel. Pri jednej návšteve u majstra Žlábka som mu položila otázku, či som bola takedy mužom. Hovoril mi, že to bolo v Číne, že som bola príslušníkom takého kláštora, kde sa učili tým všelijakým veterným bojom, kde protivníka zastrašovali pohybom rúk, pričom sa magicky vkladala sila hlavne do ruky, ktorou mali útočiť, ktorou mali zastrašiť. Moje ruky sú aj v tomto živote už po neviem koľkých storočiach stále ešte nabité tou energiou z Číny. V jednom zo svojich životov som sa narodila v Indii, kde som sa súčasne stretla aj s doktorom Jamnickým, kde on bol z rodu Brahmanov, už 50-ročný pán, a oženil sa so mnou s 18 ročov, nemala som celých 20 rokov, keď som sa stala jeho ženou. Bola som počúvne, tichučke, podajné, indické, milé dievčatko, ktoré mu splnilo každú túžbu, čo mu videlo na očiach. A keď zomrel, a zomrel veľmi skoro, lebo Indovia umierajú skoro, vyše 50-ročný, málo kto dožije, skočila som za ním aj na hranicu a nechala som sa zaživa upáliť, za čo som vraj si vyslúžila jednu z svojich najkrajších reinkarnácií potom.